Pičovina. No ďalej. A je pičovina. Ďalšia otázka. Kľudne, čo sa máte nespýtať, alebo nie? No, kľudne. Nina, máš rada pizzu? Trpí Nina vracacou chrypkou? Áno. Ešte žije svíňa. Vikinka na Mikúru otázku. Nina. Ďalej. Mami, môžeš sa pripojiť, dávaj otázky. Má Nina rada Lauru? My si nenávidia. Mali niekedy spolu niečo? No. My dve. Sexuálne hrávky. Sex po telefóne. Máte ma radi? Laura, myslíš si, že Nina pozerala porno? Večer. No Nina, daj pravdu. Nie, myslíš si, že si Laura dala porno? S kým sa Laura pozerala? Nie. No comment. Máva Nina sex bez ochrany? Ona je opatrná. Prezradila si nás. Čo si držíš cecek? Áno. Dobre. Otázka. Užívate lieky na nervy. Ináč pošle do zvyka, ďalšia otázka. Neviem sa, čo môžeme ďalej. Otázka. Jak často Nina prstuje?